Čaute ľudia, vítam u nového videa, dneska to bude z Minecraft a som tu spoločne s Commenterisom a s Moonparentom, čus! A ideme si zahrať Build Battle na serveri Survival Games, ok, ideme na to. Tak poďte arénu 8. Ok, sme tam. Aha, skin hackera. Cheater. Ja som. Ok, dámy a páni, za chvíľu nám štartuje arena. A ok, za chvíľu nám proste štartuje arena. A keby ste chceli pokračovanie z minihier na Survival Games alebo na nejakom inom serveri alebo z nejakej inej hry, napíšte mi do komentu a môžem si pri ďalšie video pozvať týchto troch autistov, sorry, týchto troch mojich kamošov a napíšte proste. OK, malíš. Ale hej. Práve toto, čo ja neviem kresliť. Teda postaviť. No hej, ale len je problém, že ja neviem ani figurku robiť, hej. Teda skúsim to urobiť, ale potom to bude fakt ako... OK, robíme mu, dámy a pani, to na také nohy. Také malé. No, to však to ani ja. OK. Nohy, dámy a pani, nohy máme také, jak pyžamo, ale... To nevadí, to je proste tak, no to je proste aká vec, no. Jaj. Mne už dalo napad, čo postavím. Postavím, jak maľuje na toto, na tú tabuľu, takú. OK. Tak toto fakt nie je dobré. Ja už som dávno začal. No toto, hej. Ja neviem stavať. Za to, že ja neviem stavať, tak neviem, no. Neviem, jak to dopadne. Podľa mňa, neviem, jak to bude. Ale bude to podľa mňa tak. OK. OK, dámy a páni, ja si tu dám... Urobíme mu ruky. Asi tak. Ako neviem, čo som postavil, hej. Ani zmysel to nedáva, čo som ja... Aha, dáva. Vidíš, teraz mi to došlo. Tak. Neviem, trochu dole. Dá sa tak povedať. OK, pajčíka úplne som nevystihol, ale no OK. Robíme mu hlavu. Bez hlavy by predsa nežil, tak čo musíme... Koho myslíš, mňa alebo Adama? Teda Moonparenta. OK. Ja mám úplne epickú hlavu, a keď som ešte neurobil, ale bude epická. Ver mi. OK. Vidíš. OK, dámy a páni. Ako dámy a páni, to nevyzerá úplne ako človek. Vyzerá to ako taký typek, ktorý lowkuje jak jebli. Úplne vyzerá jak neviem čo, ale OK.
Budem. Presne, Adam, ani jeden. 2 minúty. A na videu už mám koľko? Na videu mám 5 minút. Lol. Hej, úplne, neviem, čo mám spraviť, guys. Úplne... Ja už ani nestíham tú tabulu. Hej, to už len toľko sekúnd. No, hej, guys, ja nestíham. Nestíham. Tá, čo ja stávam, tá ako v pohode brčne. No. A čo si myslíš, Maťo? Ja tú tabulu robím. OK. No. A ja mám úplne nič nepostavené, ale... Presne tak. Buď istý, len pozitívne. No tak. Čo? Adam, ticho. Ma rozptyluješ. Okej. Hej, tak toto úplne bude, na tom videu to bude vyzerať jak. Ako zase dám OK. Ja priblížim s Optifineom tú stavbu, že vidia aj diváci. A diváci, napíšte do komentáru, kto mal najlepšiu stavbu, ja, Moonparent, alebo to čo je krv? Ja, Moonparent, alebo Commonteris. Kto mal krajšiu? OK. A OK. Mal... Ešte horšie. Ale za tie písmenka dám OK. Hej, ale toto asi... To ja neviem. Tak to mi tu dáva asum. Hej, aj tam som videl toho Petra. Počkaj. Kámo. Nič tam není. Keby si tam dal aspoň 2 bloky blny alebo čo, tak... No a toto je... Okay. Ale voláme sa po nikoch na Minecrafte, vieš o tom? A nenormálne po menách. A to čo je človek nalepený na tabulu, a čo asi nevidí je slepec, to neviem, no. No ja som dal super pop. Scorpion Dark. Tak toto je pekné. Toto je pani úplne pekné. Tohle mne sa páči toto. Takže ja budem na druhom asi. Ja som druhý. Hej, si robíte srandu? Ja som hneď povedal, že Adam o 1 bod. OK, dámy a páni, takže bola to prvá hra a druhú už asi stihneme, lebo čas už utiekol veľa. Tak poďme sa rozlúčiť. Čas mi už utiekol na tomto. Hej, nie na OBS-ku. OK, dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, po prípade aj koment. A týchto tu dvoch autistov dávam do popisu a môžete im dať odber, like a budú proste natáčať také somariny a nesomariny, proste také videá.
A ja sa s vami pre dnešok lúčim a čus!